Ale jak Jak tam? sa ponáhľa. Strašne sa ponáhľa. Vie, že je To musíme ale je ukázať to vnúčatám, tí krásne. budú kúkať, čo je to za krokodíla. Hlavne keď to tak zväčšíte a priblížite, môžete povedať, že dinosaurus. Však Ale že si fanúškové od toho, ne? odborníkov doba. Kam tam lezeš, človeče? Tam Jaké je nemá... to Tam vypasené. No, No, ale dobre. Mňa vždy fascinovala tá farebná Ale kombinácia. Veľmi krásne, pekné. no. Tak je to úplne kontrastné. Presne to. A Fakt prečo super. oni práve zhrtol nejakú srnku, ne? Lebo má nejaké tučné brucho. Hrušinko. Ale to znamená akože, že ekológia sa trošku... Áno. Predsa len je v Zotavila. poriadku. Áno. Dovidenia. Tak Dovidenia, pekný deň, dovidenia. To bojí. No. Musíme ho asi nechať. Utekaj, starý, utekaj. Poď, neboj sa. No, dobre. To ťa ani nevidím, aký si fešiak. Chudáčik. Nemôžem trošku šťouchnúť. A ja myslím, že by si aj mohol. On stále robí, že teraz si mŕtvy, alebo čo. A myslím si, že tak splýva s tou farbou toho celého, ne? Feša. Na nás nemusíš obíhávať Ďúru.